Ryby sú jedným zo symbolov adventu. Predstavujú šťastie a hojnosť. V štátnom archíve o nich pripravili výstavu, v ktorej zároveň zobrazili vývoj rybárčenia. Sme sa rozhodli ľuďom poukázať na rôzne symboly ryby, pretože mnohí považujú rybu len za povinnú výbavu tzv. Štedrovečernej večere. Pripravili sme výstavu nie len z archívnych dokumentov, ale zobrali sme si na spoluprácu aj Tribečské múzeum v Topolčanoch. Sme pozvali k spolupráci aj mestskú organizáciu Slovenského rybárskeho zväzu v Trnave. Pri tvorbe výstavy pomohli aj aktívni rybári, ako napríklad Milan Žiak. Okrem starých rybárskych nástrojov zapožičal aj preparáty zo slovenských vôd, ktoré vystavuje nielen v slovenských múzeách, ale aj v zahraničí. Návšteva archívu zaujme dospelých, ale aj deti. A zoznámia sa vlastne s celým procesom rybárčenia a možno ich to chytí za srdce. Lebo mnohí tak vlastne začínali, tí, ktorí sú teraz aktívnymi rybármi. Tá staršia generácia si zase môže zaspomínať, ako sa kedysi rybárčil a ako ten vývoj vlastne pokračoval, pretože končíme až dnešným rokom. Nájdete tu záznamy o športových rybárskych spolkoch, archívne články o rybách z periodík, rozprávky, oblečenie, udice, dekoračné predmety či rôzne dokumenty o Slovenskom rybárskom zväze v Trnave. Majú tam fotografie, stanovy, rôzne teda publikácie k ich výročiam. Najstarším dokumentom, ktorý majú vystavený, je účtovná kniha mesta Trnava z roku 1556, kde sú záznamy o či už o predaji rýb, alebo o budovanie rybníkov, oprava rybníkov a podobne. Výstavu môžu navštíviť žiaci základných a stredných škôl, ale aj široká verejnosť. Otvorená bude do 9. mája. Natália Tramitová, Mestská televízia Trnava.